Toto řeš to organ, toto pozerám. Takže toto je Earthquake, paralelne Earthrise. Earthrise je niekde takto. Toto je Earthquake, to je štvorka. To je Vinikron Hallucination Earthquake. A zvukovú stopu, malý moment. No toto pozerá, to už je štvorka. Idem k zubárovi. No to pozerá. A potom budem mať nové zuby. A potom vymažem toto všetko, kde som nemal zuby, vymažem a budú tam umelé zuby. Takže je to v p... OK. Malý moment, zvukové stopa. Jedno dievča na Floride bude mať umelé ruky.